Čaute, ja som Gamer a Gameplay a vítam vás u ďalšieho videa. No, je to tak v vlogovom kanále, ako už som povedal, že budem robiť z tohto futbalu sériu a mám tu nového hostia. A je tu aj Pišta a Raiden. A dneska idem proti Raidenovi, lebo Pišta proti mne včera prehral a on bude divák ako komentátor. A potom ja pôjdem proti Pištovi. Len tak, do 2. Ako som už vám vravel včera, že je to do 5 gólov a bude taká séria menšia. Tak, ešte som vravel v vlogu 5. Vo vlogu 5 som vravel, že budem robiť takú sériu hudieb. A trafil vás Pišta. A takže my ideme na to. Dávaj loptu, Pišta. Ten má tu. Nie, ja mám túto. Ty máš tu, tam, vieš ako. Tak diváci, môžete fandiť a my jedeme na to. Hráme. Raiden ide do brány si strieľať a nie to gól, musíme strelkičku. Lebo nestrelil gól, ale rozhráva Gameplayer. No. Čo mám rozohrať? Rozohral si už a má hadzovanie Gameplayer. Gameplayer ide do brány, daj gól a... Nedal! Vy nás aspoň vidíte? Podľa mňa, hej, nie ste už slepí do piči. Mávajú Gameplayer. Gameplayer ide na gól a je to gól! Je to gól! Gól! Fuck you! Dal gól. A pretože dal gól, takže je 1-0. Aj, skoro. Raiden beží, snaží sa. Je to tyč. Snaží sa zatiaľ Hráme! Riadne! Obidve sa snažia tak. Ešte nevieme, kto vyhrá. Raiden sa snaží o ten jeden gól, ale zatiaľ je inak. Zatiaľ je zmenené na 1-0. Raiden prehráva, takže nevieme, čo na to zíkať, ale dáva gól! Dáva gól! I am baba! Shit! Daj loptu. Počkajte. Napravím stojan. Snažte sa. Daj loptu. Daj dlajky a či všetko. Vidíte? Vidia, nie sú slepí. Dopí. Pekná. Obdivujem Exploiteda, Voga, Hogiho a ďalších youtuberistov. A majú Raiden, lebo síce bola vonka. Vonka bola, išiel si na tom. A on bol stadia tak do Takže piči. je 0-0. 2-1. Tak 2-1. Raiden už má. Skoro. Aby ste spadli! Do trečic! No, prepáčte, že ste spadli. Ešte ideme ďalej, je 2-0.
len na do 5 hráme. Máme čas. A ešte ja pôjdem Prepáčte diváci, že sme vás hodili. proti Rajderovi. Prepáčte, hráme ďalej. Ideš, Rajden. Rajden. Gól, do piči. Shit, skoro sme vás kopli. Joj, nahde dom. Pauza. Pauza. Ach shit. Dneska je teplo. Baby. Koľko je stupňov? Nevieš? Koľko je stupňov? Ale počkaj. No daj. Počkajte, napravím. Ale koľko je? Držte takto. Koľko je? Podľa to pusti dozadu. Pusti. Počkaj. Prepáčte, že vám napravujeme, my za to nemôžeme. No môžeme. Ukáž. To tak nebude. A drží vás. Vidíte? Vidím. Ja mám. A furt iba ty? Ja za to nemôžem. Tak, rozohraté. Hraj. Ideš. Ale na bolo 3-2. No, je to 3-2. Rajdenovi už len 2 góly slúži, aby dal. A Gameplayerovi 3. Hej, veľmi je teplo. A je to 3-3! Ideš! A je to 4-3. 4-3. Kde je technická? Ale, poďte, je to. To je píčka. No, už bol gól. Shit. Teplo je do piči. Dobre. Není, vedie 4-2 iba. 4-3. Je iba. Keďže je to gól, no tak ide proti Rajdenovi. Tam prichádza živočík. Nerabúš. Tu je jeden živočík. Čo je živočík? A pred živočík. Bobby, ale ešte jeden zápas budeš hrať proti mne. A je to gól! 4-4. 4-4. Dozdáva.
4. Za. Čiara je. Za. Aj si zaplatil gól, keď bola tyčka? To čiara bola. Prečo bolo? Lebo čiara. Ja som rozhodol sa mne nepapulujte, takže bol Čiara gól. bola, ty debil. Gól, ty. Gól. Ja náklam. Ja som videl jasne, čiara. Veď už tu bola, už tu. Tu som videl. Už za. Tu. Jo, tam. Tu. Bola. Tak si stri. Tu bola. No však. Ješ tam. Tu. No to nezlob, ukážem. Ja no, veď ja som videl. Čiara bola, ty. Tak. Tak. Tak to bolo. Hej, tu pristav. Ja, tu bolo, ja som videl. Tak si stri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Ešte do tri, ty. Ja, Mara, kde som dieťa? Tri. Tri, Ešte dva. ty. Veď neojbávaj. 3, 2 bola, neojdávaj. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. A na ako veď som už aj vyhral práve? Ešte jeden? Veď som ťa rozbil dvakrát a zabadol. No ale som ti rozbil dvakrát a potom bolo finál. A ja som ťa dvakrát, potom si povedal, že bol tri, ale dvakrát som ťa rozbil. Tak poď ešte jeden. No. Gól. Poď do 6, lebo je 4 a vieš, ako teraz máme 5. Veď už idem s tým. Ešte jeden. O gól, finál. No však braje s tebou dáš. Ešte o jeden gól poď. Tak dobre, hoďte ešte o jeden. Ale že sa už nechce ísť. Tak dostane sa. Čaute, ja sa s vami lúčim. Čaute. Dovidenia. Ešte nelúčim. Viete čo, napíšte do komentára, kto vyhral. Podľa mňa nebolo platné a mali by sme ísť o jeden gól ešte. A ja sa lúčim, lajkujte, komentujte, odoberajte a